Pes sa má výborne. Akurát je lenivý krek, že? Chce sa mu ani behať. Lenivý je, furt by len tak smodlil sa, ležal. Kurva. Lenivý je. Chodieva von, je pustený na dvore, alebo ako? On nemôže byť na dvore, on by zmrzol. Tak som si ho pekne odsledoval, kde býva, išiel som za ním autom, vystúpil a hneď som sa opýtal, vraví, a ty bývaš? Vravím, kto tu býva ešte s tebou? No ja bývam u rodičov. On nemôže byť na dvore, on by zmrzol. Len ho tam zatváram, keď idem preč pre istotu. Aby mu naozaj nerúklo z bední, no. On nemôže byť na dvore, on by zmrzol. Ja ho mám v byte, ako mám kuchyňu predelenú na polku, a on má jednu polku, a kuchyňa, stôl a dres je na jednej strane, on má ako blok. Vlastne 3x4 metre. On nemôže byť na dvore, on by zmrzol. Mráz máme, sneh tu bol jeden deň, ale bolo taký napadol do piči a zrovna keď som bol po opici o 4 ráno mi volajú, že máme odpratávať sneh, kurva.